A ruky. A ponožky si menil? Menil som, to by som. Nie som kokot. Ale máš ich od Ty ho tak vyzerá, že? Snaží sa. Najebané, jak riflí. Povedte, pochváli. Mama, už vie, aká som. Naša mama. Vaša mama do Teraz to príde za chvíľu. Feri! Ešte si pôjdem pripiť s vašim otcom, ne? No, Fero, Triple H a To správ. už dneska smieši štvrtý alkohol, lebo malé Dajte mi víno. nejakú vodu alebo lačo. Rýchlo, dajte mu kolu. Čo môj? Rýchlo, kovu. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Čak ešte má čas. Len choď ďalej do Aj piče. YouTube potom treba dať. To si píš, že to bude na YouTube. Choď tam. Čo ideš robiť do piči? Počkaj, ďalej, hej, ďalej, ďalej, ďalej. Ešte. On je po nožkách.